Používa sa na Slovensku špionážny systém, ktorý sa vie nabúrať do kohokoľvek mobilu a sledovať v ňom prakticky všetko. Na verejnosť sa dostalo podozrenie, že naši tajní si zaobstarali kontroverzný nástroj Pegasus. Vláda nákup odmieta, odkazujú, že takú mieru narušenia súkromia naša legislatíva ani neumožňuje. Pán premiér, môžete potvrdiť, že bol nakúpený systém Pegasus v prostredí Slovenskej informačnej služby? Ja túto informáciu mám z viacerých zdrojov. Mám ten zdroj aj zo Slovenska, ale aj zo zahraničia, ktoré ma na to upozornili. Som presvedčený o tom, že tento systém, tento Pegasus, ako sa všeobecne nazýva, Slovenská informačná služba už využíva. Túto informáciu ako prvý zverejnil denník N s odvolaním sa na 4 nezávislé zdroje. Ako minister vnútra by ste asi takú informáciu mali mať. To znamená, môžete to potvrdiť, taký nákup alebo nie? Nemôžem to potvrdiť. Na priamu otázku, či majú systém, ktorým dokážu získať kontrolu nad kohokoľvek mobilom v krajine, Slovenská informačná služba de facto neodpovedala. Metódy, formy a prostriedky spravodajskej činnosti vrátane informačno-technických prostriedkov sú utajovanou skutočnosťou. Podobná odpoveď o zákonných prekážkach poskytovať k tejto téme akékoľvek informácie prišla aj od vojenského spravodajstva. Rozprávali sme sa o tom na vláde, je to absolútne nezmysel, k žiadnemu takému nákupu nedošlo. Nezodpovedá to našej legislatíve, takže to je vylúčené. Členovia vlády svorne popierajú, že by ktokoľvek na Slovensku takýmto systémom disponoval. Takýto systém sa nekupuje jednoducho, je extrémne drahý a hlavne jeho používanie je extrémne drahé. Aj iné krajiny napríklad v minulosti popierali, že takýto nákup zrealizovali a použitie takéhoto systému. Porušovali svoje interné zákony. To je dosť možné, asi si to tam aj vyhodnotili, asi z toho bola nejaký škandál. Častokrát bol zneužívaný práve na diskreditáciu či už opozície alebo novinárskej obce. V deň svojho menovania riaditeľ SIS Pavol Gašpar na svojom Facebooku napísal nejasný odkaz, že paniku opozičných poslancov chápe, ale nebude ju komentovať. My v krátkom čase prídeme aj spolu s ministerstvom spravodlivosti s legislatívnym návrhom, ktorý absolútne vylúči takéto používanie podobných odpočúvacích systémov, respektíve červov, ktorí by vedeli vám takto nabúrať súkromie. Ja som zásadne proti takémuto systému, pretože to je ohrozením demokracie. To je zneužiteľné na obidve strany. To je proste dvojstranný meč. Na Slovensku by mala fungovať parlamentná komisia na kontrolu odpočúvania. Tá ale neexistuje. My ako opozícia sme si urobili svoju úlohu. My máme dohodu na menách, kto by nemal byť. A predseda má byť z opozície. S tým ja absolútne súhlasím a tí budú mať prístup ku všetkému. Martina Törková, televízia Markíza.